ďalšie videá sérii Clash Royale. Dnes si vyskúšame Sparky deck môj a možno, keď máte na to potrebné karty, tak si to môžete vyskúšať aj na YouTube. Vám ukážem takú pitku, ktorú nevidíte len tak. Toto bol taký krásny zápas. Chlapec to otočil. Chlapec vyhrával na jednu a otočil sa to, tak však vidíte. Dávam to rýchlene. Ako vidíte, použil som Mega Minion a on mi dal Rage a tu som si myslel, že prehral, ale ako sa hovorí, nestrácaj, musíš mať nádej, musíš mať sny, ak sa hovorí. Dal som Gianta so Sparkym, zdechlo mu Inferno. Prepačte. Preč? Dobre. Lak, labdlok. Taký lak, nechcem, ďakujem. Dobre, Sparky si buchol. On dá veľmi pozitívny fire. Čo som bol veľmi rád. Dal takýto push, s ktorými išla dole, ja som dal takýto push. Som si myslel, som prehral, ale som si povedal, že ideme push so Sparkym. Išiel som bam, z 3 sekundách alebo 4 zničil Giant väžu, Sparky si buchol a o chvíľu vidíte takú vec. Dal som Gianta, on dal Inferno, ja som dal Wizarda a boom. Krásny zápas, to je krásny. A dnes idem ešte dám takéto a dnes uvidíme, ako nám to pôjde. Takže je na to. Krtku vám nemám rád. Takže pošli Sparky, hej. Sparky alebo choj, prosím ťa. Je to fakt, to nemyslíš, že super. Jo, Sparky má slabú raketu, super. To Mega Minion pauz tam. Nebezpečný super. Veľmi nebezpečný super. To som ešte nespravil v živote. No, nevadí. Bam. Krásne. Tak tam sa to práve chcel nejak divne spraviť. Bam. Dobre, super. Dobre, nečakal sa to takéto bude. Ako na začiatok je to nejaké lepšie, ne? Asi. Skápeš. Ja už si budem dať len Sparkyho, lebo teraz sa mi jak Sparky zapáčil. Ale to dobrý. Dobrá vec, Sparky. Kto verí, že sa budete dať nejaký... Ja som chcel dať Skarmu, what the fuck. Skús mi to aj laguje. Ale má tu raketu. Dobre, nevadí. Super. Má obrovskú raketu. Ladná kláda. Alias lok. Nevadí. Vyzad, porieš to, chlapče. Breaker. Lupič, normálne lupič. Tu neriskujem žiadny damágos, takže skap. Ešte mi prežil aj ten tu. Mega Minion, takže super. 1-3. Nestíhame, škoda. Škoda bohu. Rob si, čo chceš za karaka, ale... Mňa nedáš, ty sa pnúča. Nevadí. GG Volplavec.
Točil som ešte jedno video včera, ale to sa mi nechcelo. To také video, to sa povedal, že nebolo také, ako malo byť. Dobre, budem asi dávať video na streamovaný, neviem ešte. Idem pozrieť Miniho trotu, ale chcem pozrieť. Ako vidíte, toto je môj kamarát, posúďte, či to vie hrať a napíšte dole do komentárov. Podľa mňa to hrať veľmi neví. Pre mňa nepovie, aké je podstatné to video, je to pravda. Počkajte, what the fuck? Som si myslel, že ho použijem. A ja si kamarát. Ja sa na to ani pozrieť nebudem. Takže dúfam, že keď sa mi to páčilo. Keď sa mi to páčilo, dúfam, že bude sa vám aj páčiť video. Keď sa mi to páčilo. No, prepáčte, že bude kamarát, lebo on tak chodí. Prepáčte, rozpetnávam sa, no. Tak skape. Ale radšej chcem to poňal, vás určite zajímá, tak radšej to zruším, dobre. Idem na 3100. Mojich 3100 tehárov som zdal, už som dlho nebolo. Ty si sparky, hej? Aha. Ja som chcel dať tohoto tu. Ja som buam. Tak to sa to robí, chápeš. Neurobil som vôbec. Spáky sa na to, chlapče, aby ste bam. Pohodička. Tabáčička. Lamber vanný. Kúpite lamber vanný. Čistý lamberček. Váhoga, to viem. To mi chýba. To mi fakt chýba. Magniga, hej. Dobre, typeček chce ísť asi po troch. Výborný, som potiahol ešte, toho foga. Dobre, ja budem ten pomalší. Ja budem trochu ten pomalší. Inferno, spoj sa sper. Mám všetko vyzerca. Budem na dolety. Už budem dávať. Raz, dva, vystrel ešte raz, krása. Ideme z druhej strany. Preto tu, kebyže mi dalo väžu. Preto toto aj mám pre takéto situácie. Pôvodne som ho ani tam mať nechcel. Pretože nebolo to tam také potrebné, ale ako vidím, tak už to potom je potrebné, tam už je. Udri ešte. Toto ak poserem, chlapci, ne. Ak toto poserem, ja neviem. Už potom. Ja toto poserem, si robíš srandu. Ja toto poserem? Ja som to posral. Chápete? Bum. Ja som to ak posral. Toto som tak posral, túto vieratúru. What the fuck? Som strašný noob. No vidíte, toto sa stáva tým, ktorý
nespravili. Fakt úplne nepovie. Som obyčajný, ale tak fiatul, chápete, dobre, hej. 10 eur, keď sa hovorí. Porieš to, prosím ťa. Porieš to, chlapče. To som nevychytal. Bátor, čo tam šlahol? Piče. Sa nadávam, ale fakt, chápete? Takú vyhratú hru a potom môj kamarátko budú vysmievať. To budú. No ako. Nevadí. Keď sa vám to dostalo, aj vám tak nezabudnite dať odber. Určite odber. What the fuck? Co sa dalo? To seká, what the fuck? Prečo mi to zasekaj? Chápete, nechcem od neho informácia, nič. Karaka. Pozdravovaný, nerob. Áno. Či v tomto vychytávaní sa mi nejak darí? Dobre. Zatiaľ som si nejaký úter mi nedal. A z toho princeznu už trochu štve. Dobre, mám toho dosť, čo som našla len z Sparkyho. Idem ho vytasiť. Svojho bro. Bum. Hihi. Mám lok, mám veľa vecí. Ja sa nebojím, ani trošku. Nemám nič. Nemám vôbec nič. Ja som úplne chudobný, teraz nemám nič. Nigavana. Bude remíza alebo moja prehra. Lebo ako vidíte, toto veľmi nedohrám. Na dnes párky asi hrať nejdem. Som pripravený zepovať. Rýchlo, potrebujem čo robiť. Rýchlo. Z tohto už nič nebude. Vôbec nič. Dve princezné na obzore. Zebnite. Krypela. Ide krypelkou. Dobre, skúsim niečo originálnejšie asi. Skúsim niečo ináč. Really nigga. Ešte iného hoga. Zadiť ešte iného alfa, no dáme aj na tú. Na tú všetku a najlepšie bolo, keby ho... A máme tu hoga. Na leveli. Bam. Level 6 hog. Konečne. Už mám na 6 hoga. Bolo na čase. Konečne 6-kový hog. Konečne.
konečne. Skúsim teraz tento dek a myslím, že s tým som sa mi bude viacej doniť. A mám to aj viac spevu a všetko. Keď tak napíšte že do komentárov, že či mám dať namiesto tých godunov exekútora, ale ja by som nedal. Po prípade len to je vás nevadí. Tak poď, chcem tu niekto vyskúčiť konečne. Dobre. Všetko ale ďalšie sníby. Ďalšie sú grajte. Dobre, veci, budem stiať. Ako vidíte, som skončil. Čo je krásna klada. Ale kto by to povedal, Pane Bože, dole veža, kto by nepovedal, že není. Nefurt musíš dole veža. Nefurt. V tomto deku není ani veľa, musíme to zmeniť. V tomto deku není skarma, samé tých goblinov a vydám tú skarmu. Nemám ako brániť deliteľkov. Nemám, to mám pravdu. Potom sa zbavte sa tej uškrývanej. Bam, super. Ale ďakujem, som skončil. Ako len 9-kový liťaci, hej, ale aj to je dosť veľká sila. Dobre, ja už som skončil. Nech odlákaj. Pána mušketa. Veľký. To tak není jak čo ani na bráne nebola čo. A mi dá 3 však. Dá mi 3. 3. Dostal som na prdel. Začneme skúsim tento, to sa mi zdá trošku. To mi pozdáva. Mám legendu. Niečo vadí, povrok. Ja budem logovať. Ja potrebujem mať na obranu. Tak som sa tešila na tú všetko. Tak fakt. Perfekta, poď. Aha. To moc nevychytal. Kurva. Ne. No. Ona proste vyžebre elixír. Ona vyžebre to. Poď.
A môžete smerovať. Vidíš. Vidíš, čo má také. A ešte raz. Iba. Minul prosím, zaminku, prosím, ne. Dobre, poď. On ju použije teraz. On ju teraz určite použije. Pohode. A to nem udrela na ninja. A to skončí. Nemá fireball však. Zmirorovaný. Varný Míro, ja ho tak nemám rád. Co vážne, nerob si srandu zo mňa, to si nerob srandu. Mám Míro rvaný, no a teraz aj z gole taký malý tank, vidno. No, ďaci vanný. No, skončil, to je čistá prehra. Potom má 1 HP, podľa mňa. No. Inferno. OK, GG. Laker som. Tak keby som to ukončil, zajtra natočím, čo mi cestu, čo mi s nej padne. Keď sa mi to páčilo, nezabudnite dať like, odber, komentár. Sledujte ma naďalej a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Takže čaute.